toho intravilánu, tej osady. A je tam obrovský problém, že keby tam fakt trebalo, aby tam prešlo nakladné auto, dajme tomu hasičské, alebo nemôže sanitka, už je s tým problém, lebo nie je tam toľko miesta. Rozpráva o tej garáži? O tej garáži hovorím. Áno. Ja len hovorím, že aj také problémy tam sú, lebo fakt toto už zasahuje do toho, že tam sa nedá s autom prejsť pomedzi tých bytov. Ale toto sme už rozprávali, hlavne odstrániť už. Nemohol odstrániť štátny stavebný dozor a postupne si presne aj zákon teraz ho nedokladoval to, že môže to legalizovať a už tam ide odstráneniu stavu. Je postupnými krokmi, ale musíme to dodržať. A za to, keď vidíte, že takto žiadosť bola, to bola žiadosť z toho, že sa raz jeden, že dostal to na seba raz druhý. Nie je schválené na základe toho uznesenia, jednoducho teraz pani Stanická bude konať, že on tú plechovú garáž musí odstrániť. Lebo je tam konanie, my ideme spolu s pani Starinskou 10. júla ideme tam na konanie, takže je to tak. Možno sa vrátime k tomu, zrobíme rozpočet, uvidíme, čo to bude stať, vrátime sa k tomu na finančnej komisii, keď to budeme vidieť, budeme o tom rozprávať. Neviem, ani teraz neviem posúdiť, aká suma bude, že aký vhodný materiál rozpočet nám to zrobí, ale musíme to, čo chceme. Dobre? Dobre, ďalšie. To už uznesenie nie je. Dobre, môžeme prejsť bodu rôzne. Keď sme už rozprávali o požičke toho remontu, nie predpoklad, že bude podpísaná tá zmluva. A musím vám podať aj informáciu, že zajtrajšie 28.6. som sa zdal do členstva v správnej rade Domu dôchodcov, tým pádom, keď som sa zdal členstva v správnej rade, tak nebudem ani predseda správnej rady. Pokiaľ mám informáciu, to pani zastupkynia sa vzdala členstva v dozornej rade, to vlastne informujem. Ešte jedno budeme musieť rozpočtové opatrenie, musíte o tom vedieť, že keď sme kresali finančné prostriedky v začiatku v rozpočte školy, tak pripravujeme už použitie, skade sme zbrali finančné prostriedky, že dofinancujeme školu, pretože tam rozpočtová požiadavka od školy pre troch zamestnancov po dobu 4 mesiacov a ešte materská škola, pani Macová a pani Sekákozová. No to? Pozarová, oni do dôchodku, ja oni tam majú nárobu na odchod, takže toto pripravíme tiež na najvyššom zasedanie zastupiteľstva, že budeme navyšovať regionálne kompetencie škole. Mám ešte, sa pýtajte, respektíve, ale pýtajte sa, čo už napadá. Školka už je známe, že pôjde pod školu, pod správu školy. Že tá školka má ísť, sa hovorilo, že pôjde pod správu. Pokiaľ nie sú ešte jednania o tej výšky, jak som vám povedal, ešte neviem, koľko nám bude podielov vydané krátené, že koľko dostaneme. No oni budú prekvapení, možno aj my budeme prekvapení, oni sami, akým nastavia normáty, ale nám, pokiaľ máme nejakú informáciu, že 20% bolo vydané, by nám mali vrátiť. Je tu ešte jednanie, ale tak nám nejaké znamená, že my máme 1 800 000 rozpočet, tak 500 000 bude vrátené. Ale zostane nám ešte družina, keď sa dostíme prevádzka družina, úplne bude pod nami. Dobre, budeme hovoriť číslo 14 dotazy dopyty občanov fyzických právnických osob. Asi sme ani nemali. Budeme hovoriť číslo 15 zároveň pôvodnom zasedanie miestneho zastupiteľstva.